Výstava Jahrada je už tradičnou oslavou úrody pestovateľov. Ty si už po 22. krát prišli do Trenčína zmerať sily v celoslovenskej súťaži o najkrajšie jablko, ktorú organizuje Slovenský zväz záhradkárov. Do súťaže bolo prihlásených viac než 400 pestovateľov. Aj keď sme mali o tých 300 vzoriek menej, ale mnohé okresy nemohli dodať jablčka, pretože bol mráz. Ale ostatné, ako tu vidíte, sú nádherné jablka. A odborná komisia mala veľmi ťažko ako vybrať tie jablčka, ktoré sú najkrajšie. Vzhľad jablka musel zodpovedať základnému pomologickému popisu odrody. Musí charakterizovať veľkosť, farbu, nesmie byť poškodená súbka, musí vidieť, aký je tvar kalicha, či sú tam neni poškodené kališné lístky, či je kalich otvorený, zatvorený. Titul Jablko roka putoval do kláštora pod Znievom. Spomedzi 1225 súťažiacich jablk to bola odroda Bohemia. Nejakých 55 rokov sa zaoberám s záhradkárstvom a Bohemia, ten stromček je starý zhruba okolo 6-7 rokov. Dopestovať najkrajšie plody znamenalo postarať sa o ich menší počet na strome. Poriadna prebierka počas júna, aby sa tie jablčka mohli aj zväčšiť a byť pekné. Toho roku tomu pomohol veľmi mráz, lebo nám poničil spústu kvetov, je to zhruba na nejakých 30%. Počasie ovocinárom nie vždy praje, preto sa snažia technicky zvládnuť záchranu úrody v ovocných sadoch. Minulý rok sme dostali nejakú kompenzáciu, tak ovocinárske subjekty to použili skoro všetko na protimrazovú ochranu. Bolo ich 9 minulý rok, ktoré robili protimrazovú ochranu, a teraz už 48. Takže preto máme aj tie výsledky o niečo lepšie. Prednášky a dobré rady týkajúce sa tohto druhu ovocia poskytol prítomným návštevníkom profesor Ivan Hričovský. Úloha tejto výstavy obrovskej, ktorá sa opakuje, kde obohacujeme národ o nové odrody pri jablkách, pri hruškách a učíme ich, ako ďalej postupovať, aby sa zvýšila spotreba. Lebo spotreba jablk je veľmi nízka, len okolo 20 kg. Mali by sme konzumovať 32 kg až 45 kg. Asi by sa malo chodiť viacej mladých ľudí, aby sa vzdelali ohľadom zdravej výživy a vrátili sa k tradičnému záhradkárstvu. Kúpili sme si čerešňu neskorú a ešte nejakú marhulku chceme a chceme sa pozrieť tiež, akože do tej záhradky už sem tam prídeme a nás to baví trochu. Máme záhradu, páči sa nám tu všetko. Kúpili sme čučorietky, slivku, hrušku. Odporúčaním ovocinárov je konzumovať veľa týchto zdravých plodov, pretože obsahujú množstvo vitamínov a ako hovoria, jablko je symbolom dobra, lásky, krásy a zdravia. Pre Západoslovenskú televíziu Ľubica Gondárová a Peter Horňák.